Tak určite super, tešil som sa, že si môžem znova reprezentovať. Zatiaľ mám len také individuálne tréningy v menšom počte, ale je to veľmi super, že sa môžeme takto pripraviť na tie ostré zrazy. Ako vnímaš to, že asi budú väčšie očakávania od teba v reprezentácii? Úplne tak normálne, viem, jak to je. Keď sa spraví nejaký úspech, tak raz si hore, raz si dole, ale zostrením sústrediť na svoju prácu, tvorom makať a snad to vytúžené ovocie príde. Po olympiáde sa objavili nejaké hlasy, že by si mohol opäť zamieriť do Zameria. Mal si aj ty nejaký kontakt? Kontakt tam bol na začiatku, ale to už možno trošku ochabol a uvidíme, ako ďalej to budeme riešiť s agentom. Po návrate z olympiády si zameril ešte do klubu, mali ste tam sériu play-off. Ako si vnímal tie zápasy s Petrom? Tak bolo to ťažké. Bolo veľmi ťažké sa sústrediť na to play-off, keďže začala vojna. Nikto nevedel, čo od toho čakať. Do toho Petrohrad úplne iný rozpočet, úplne iný tím. Takže sme vypadli a vlastne potom ďalej sa pripravovali ďalšie 3-4 týždne ešte v Minsku. Adam, približne v polovici marca ste vypadli s klubom v play-off. Ako si strávil čas do tohto prvého neoficiálneho zrazu? Tak snažil som sa si trošku oddychnúť, tá cesta domov bola trošku zložitejšia a snažil som sa oddychnúť si a začal sa trošku hýbať, pretože nerad iba leňoším celé dni. Do začiatku majstrovstiev sveta zostáva ešte približne mesiac, respektíve viac ako mesiac, s akými ambíciami? Tak v prvom rade potrebujem sa rozhýbať, dlho som nebol na ľade, dostať sa do nejakej formy a uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. V klube si zažil vlastne z hľadiska bodov životnú sezónu, ako si to vnímal? Sezónu som vnímal pozitívne, aj z toho klubového hľadiska sa nám podaril úspech, aj z osobného som sa zase posúval a spravil som si najlepšiu sezónu, čiže len pozitívne. Mali si veľmi vyrovnanú tú sériu play-off s Dynamom, ako si ju videl? No, bolo to naozaj tesné, mohlo sa to otočiť aj na našu stranu a nakoniec sa šťastie priklonilo k ním, hrali dobre tiež, ale bolo to vyrovnané celkovo.